Nie. Nie, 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 to sa nerobí. Nie, to môže byť čokoľvek, čo je v detstve papierové a v dospelosti Marcel, to už nie je topánky. Topánky sa používajú opačne. Ale najprv normálne, na záver papierové. A potom papierové. A žobujú si černý papierový boty. No ale už dávno nielen papierové. Dávajú aj naozajstné. Naozajstné. Vyrába topánky určené pre mŕtvoly. Ale už sa nedávajú len papierové. Už sú iné materiály. Teraz sú také ponožky. Truhlovky, volajú sa, že dedo Leš. Ha, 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 ha.